să nu mai mai apă. Suma unul ce a pot poi do vas. Voi să poi mă dau. Precedensul 13 PS 14 2004 v Prievidzi. Toho, že Čižan nekoná 140 dní vo veci neplatného odovzdania zákonodárnej moci na Európsku úniu, právnym následkom je zánik národa a štátu. Čižan nekoná, všetci to vedia. Ješko, keď si tým chceš? Nechcem nič, poviem vám síce, ale... Daj si, ktorý som... Nie, držím hladovku, takže držím hladovku a žiadam status vojnového zajaca. Od okamihu zadržania držím hladovku a budem ho držať až do konca. Takže nie je to ľahké, lebo ja mám čisté svedomie. Takže ľutujem tí, ktorí majú zaťažené svedomie. Všetci, ktorí sú na slobode, nekonajú. Proti organizovanému násiliu. Pôjdeš na slobodu, nedovolím. Takže neviem,
No, nie, ten sudca mal ísť za mnou, do väzby. Okamžite mal byť zbavený funkcie. Není vrah. To sa aj dobrý, keď sa točí po ocaj, tak sa aj tým točí. Chlapci. Pán, ja som niečo povedal. Čo ste povedal? Ale my tu môžeme natáčať. Tu je dovolené natáčať. Tu je dovolené natáčať. On mi hovorí, že si nebudete natáčať. Ja som vám povedal, že si s ním budete rozprávať, že vás sa zavedie. Boli ste sa tam, ale on ničo by ste nevedeli. No. Je mi to ľúto, že si to tak neuvedomujete, viete, že toto tu je tu nevinný človek, že sa neviem správne, že tak, pre mi to je ako, že ja nemám nič proti vám osobené, ani jednému, ale je to ako, že kapasné. Madeň Slovakia. Je to napísané? Nie, ale toto je právo po slovensky. V histórii Janošik mal k dispozícii kameru, tak by sme videli proste, čo sa dialo, hej, alebo niečo podobné. Takže o to ide, hej. Že nám to nie je jedno, viacerým. Chceme len verejnú kontrolu, ne? Presne tak. Verejnú kontrolu spravodlivosti. Aby tu takto v putách sedeli tí, ktorí miliardy rozkradli tento štát, rozpredali ho zahraničiu, zadržili každého z nás, každý z nás, vy, vaše dieťa, ja, on, má 8000 eur dlh za 25 rokov. Ja som ten dlh nevyrobil. Niekto, kto v tomto štátu vládol, to vyrobil. A ten by mal tu byť sputá. Takých tisíc ľudí. Zahyniem ako hlupáci, všetci uvidíte. Nevieme sa spojiť. Všetci aj policajti sú skonfikovaní, lebo musia robiť za ten dášky výrože, lebo ináč by neexekovali. Za čo zaplatíte faktúry účty? Tak už im majú zaplaté, aj odávno, aj oči, aj ústa. Zalepené. Sudca Tomáš Valen je absolútne nekontrolovateľný. A od začiatku porušuje moje základné ľudské právo na obhajobu. Takže všetky dôkazy, ktoré vykonali, sú použiteľné proti sudcovi. A tým, dobre, že, dobre, tak, dobre. Tým, dobre, že prijal obžalobu na mňa, tak naplnil skutkovú podstatu trestného činu. Lebo sme vykonávali moc za právom, nevyjadrili sa nikomu neplatnému odovzdaniu zákonu dárnej moci. Takže je to komplot. To bolo súčasťou spisu, ano, že prečo sa všetko deje. Presne. Čo? A v tom konaní, tu na súde som nemal základnú zásadu trestného práva rovnosť strán. Mal som mať obhajcu proti prokurátoru, ktorý je fakticky prokurátor, bol generálny prokurátor proti mne. Čižnár, aký to nebol. On podal obžalobu a nekoná 140 dní vo veci neplatného odovzdania zákonnej dávnej moci. Odovzdanie toho zákonu. Áno, a boli porušené základné zásady. Rovnosť konania, mal som obhajcu, povinnosť a kontradiktornosť, aby som vedel navrhovať dôkazy proti strane. A tento sudca nesplňa pojmové znaky nezávislosti a nestrannosti. To znamená, to je dôkaz o neplatnosti zmluvy. Takže...
tu není. Ja som hovorila včera, že odmetám a každý... Chápeš, Igorko, takže no, absolútne nemám mandát. Preberal som zasielky doporučené, dôkazy sú v spise. Hej. Zdržiaval som sa v mieste bydliska, lebo sa starám 10 rokov o matku, ktorá nemá... No dobre, tak čo teraz čo teraz? Úkony. Máme čo teraz mŕtva. Rozhovor, Rytomská, kde bola Kurečkovi, áno? Takže sudca nemá ani v právnom štáte žiadne dôvody na väzbu. Vyfabrikovali to aj Štižnára. No, dobre, čo očakávame každú chvíľku telefonát, áno? No, dobre, čo? Ja neviem, sme tu na chodbe, hneď ako Ježiša bola, ale to nás vidím všetko, ktoré sú vydané v tej lavici. Ja keď to máme čakať, neviem, ktoré dnes môžem to byť, neviem. Takže absolútne sú nekontrolovateľné. Obžalobu na mňa podal generálny prokurátor Čižnár. Za neplatné odovzdanie zákonodárnej moci. Fakticky obžalovali obranu neplatného odovzdanie zákonodárnej moci. Ideme do altra? Sami ideme, oni môžu, že? Slovakia. Občania, toto je môj zaslovník, aby ste vedeli, čo sa nám robia. Nastriekali sme na parlament 1%, aby sme dokázali to vládu. Na to, že aj týto kolego. Aby občania videli, aká pozornosť je venovaná slobode v putách. Majú navarené, tak teraz hra divadlo a oznamujú to. Skrátka oni chcú ma dať do väzby, aby ma odizolovali od slobody. A toto čo bolo vlastne teraz? Jako nejaký súd? Alebo čo to bol? Rozhodoval, podľa mňa to malo byť verejné pojednávanie s prítomnosťou verejnosti. To znamená, ano? Aby ste tam nemali mať zakázaný prístup, lebo oni musia byť kontrolovaní. Rozumiete? Verejná kontrola. No a videli ste, že to bolo neverejné. A čo sa robí v kabinete? Tam sa kujú pichle. Ten papier, čo ty dali do... To som si zobral, že sa mu zniekal. Takže toto bol výsluh, alebo super rekonanie nejaká? Nie, to bolo verejný úkon to bol. To znamená, rozhodovalo sa o príkaze na moje väzobné stíhanie, na ktoré neexistujú žiadne dôvody, lebo som sa zdržiaval v mieste bydliska a preberal som písomné zasielky. A bol som aj na pojednávaní, ktoré bolo druhé v poradí. Pýtal sa ma, prečo som nebol na prvom, tak som oznámil, že sa starám o 10 rokov právne mŕtvú matku, ktorá je imobilná a bez opatrovníka na právne úkony. A čo na to povedal? Nič. A hneď od prvého procesného úkonu som ho žiadal, aby som mal základné právo na obhajcu. Každý úkon trestného konania bez základného práva na obhajcu je neplatný a je použiteľný iba proti osobám, ktoré ho vyfabrikovali. S poruchou základného práva padajú všetky dôkazné prostriedky. Toto je nonsens. Toto je absolútny druh neslobody. No ale čo na to povedal, keď si povedal, že máš nárok na obhajcu? Jako nič nezájem? Koktál, nie je dôležité, čo povedal, to, čo sa dalo do zápisu. Teraz si všimnite, či mi dá rovnopis zápisu. Ak mi ho nedá,
tak ja nedokážem, čo tam odznel. Rozumiete? Takže si všimnite, či vidím von, za chvíľku nás zavolá donútra, oni sa rozhodnú. On je už rozhodnutý fakticky, uvidím, či mu strach dovolí, dá, má odovzdať do väzby. Takže vás ubezpečujem, že všetko... A ako, že za 1% normálne fakt vyklasa? No oni ma chcú dať do väzby, akože som sa vyhýbal. Tu nejde o 1%, oni nás chcú oddeliť od Facebooka, od komunikácie, občianskeho tribunálu. Viete, čo sme v Čechách robili a všetko to oni chcú tlumočať tým, že ma dajú do väzby. No ale, jak to odrobíte, čo sa spraví? Chcú ma dať do väzby preto, údajne, že sa vyhýbam, že sa skrývam trestnému konaniu. Znova vám opakujem, ako sa skrývam, keď preberám poštové zásielky a bol som na druhom pojednávaní, na prvom som sa nezúčastnil preto, lebo sa starám o 10 rokov, o 72-ročnú imobilnú ženu, ktorá je právne mŕtva, nemá opatrovníka na právne úkony, opatrovník preberá dôchodok, olúpili ju obyt. Sudcovia na okresnom súde, Čižnár o tom vie, však to je tá kauza. Oni ma chcú umlčať vo väzbe, chcú umlčať ten precedens 13 PS 14 2004. Takže uštrikovali sveter so sudcami v Prievidzi, s prokuratúrou prievidskou, políciou. Všetci ťahajú za jeden povraz. Veď sa pozrite okolo seba, koľko je tu policajtov. Koho sa boja? Oni sa boja pravdy. A preto ju chcú väzobne umlčať. To je ten význam. Takže mne to bude ľahké, lebo ja mám čisté svedomie. Takže ľutujem tých a držím im palce, čo sú na slobode a majú zaťažené svedomie. Lebo oni toto legalizujú, toto násilie. Že presadzujú svoje súkromné egoistické záujmy. Ich pohlavné údy, pohlavné potreby, exekúcie a fyzické a psychické potreby. Predávajú nás, predávajú slobodu. Už tu len chýbajú tí psi. Hoši, kde sú tí psi? No a teraz čo teda? Kde máte tú ozubenú spravodlivosť? Obžalobu na obranu Slovenskej republiky. Rozumieš? Neplatné odovzdanie zákonodárnej moci. Jožko, že za čo tam vlastne súdia? Nie, mňa nesúdia. Mne dali, vyrobili väzobný dôvod, aby som išiel za mreže. Že sa skrývam údajne. Že údajne, že sa skrývam. Že preto. A preberám zasielky. A pritom on preberá zasielky a nedáva svoje adresy. Bol aj na súdia, bol som na pojednávaní. Aj na pojednávaní bol Mižako, takže... To nie je, to je umelý dôvod. Fiktívny. No, volaj jej. Čau, hovi. Nie, skratka...
zkrátka absolútny dôvod nemajú, lebo oni porušili nonsense práva. To znamená, Valent mali si okamžite dovezme. Chápeš, lebo keď poruší tvoje právo na obhajobu, to je základné právo ľudské, tým padá všetko. A tie dôkazné prostriedky sú použiteľné proti nemu. A hente nekedy policajt mi povedal, že toto je vyplené konanie a že môžu to aj bez obhajci, že nie, teraz sme tu dobavili, že vyčíta, nepočúvaj vykladačov, neznalo zákona, neospravduje. A tu je každý vykladač. Čítal mi tam, žiadal, aby som si prečítal poučenie. V tom poučení bolo jasné, že mám právo na obhajcu. Tam boli ďalšie práva, áno. Tak som mu hneď povedal, že nemám okuliare, tak ich prečítal, porozumel som a hneď som dal zápisu, že žiadam obhajcu. Toto je dôvod povinné obhajovy, rozumiete? Oni nič nerešpektujú, toto sú ich práva, aby ste vedeli. A keď si dobrá, alebo ste dobrí, tak vás umlčia v Bastille. Tam vás zavrú a izolujú. To je ich spravodlivosť. Keď nepôsobí na človeka, na občana prevencia, strach, tak uplatňujú represiu. Toto robili aj fašisti. Judáši, skorumpovaní judáši sa na tom podielajú. To je jedno, či sú uniformovaní alebo neuniformovaní. V každom prípade oni sú ozbrojení a my sme neozbrojení. To je ten rozdiel. Všade to vidíte. Sadni, lahni, umne. A to právnika, vlastne to je právo, to je garantované dohovorom v základných ľudských právach a európskym dohovorom. Potom je to garantované ústavou, to je základné ľudské právo. To znamená, tými právami kontrolujeme týchto mocných. Mm-hmm. Takže keď by tam nedal, neuplatnil právo na obhajobu, všetko je neplatné, tento úkon je neplatný, je použiteľný iba proti tomu sudcovi. Takže obhajcu si nedostal? Nie, vôbec. Preto vám hovorím, že tento úkon je absolútne neplatný. A v práve znamená neplatnosť ako ničotný, neexistuje, ako keby nebol urobený. Preto vám hovorím, že rozhodnutia tohto sudcu a tí sudcu sú nepreskúmateľné. A práve to pojem nepreskúmateľnosť znamená neplatné, ničotné, ako keby ho nevyrobil, nevydal. Preto vám hovorím, to je organizované násilie. To bolo súdne pojednávanie, to je jedno z nejaké zrýchlené. Tak malo by byť v zozname súdnych pojednávaní, lebo to tá listina je verejná. Tak to ti poviem. Bol to druh verejného pojednávania, na ktorý musíme verejnosť prístup. Prístup, lebo verejnosť kontroluje výkon súdnej moci. Oni rozhodli kabinet. To je ten druh spravodlivosť. V kabinete kúru plánu nekontrolovať. Lebo keby som sa nevedel brániť, tak spravia takú zápisnicu proti mne. Ja viem sa brániť, tak som sa sústredil na to, čo píše do zápisnice, to, čo ja diktujem. To znamená, nedali mi teraz prečítať zápisnicu, musím si ju prečítať. Nie. To vám chcem povedať, že ja som žiadal pri tom rozhodajcu. Ak mi nedajú zápisnicu, budete vidieť, či vidiem pohľad z papieru. Tak ma pustia, je to jasné, že nie. Nebudem mať rukách zápisnicu, ale je dôkaz, že zápisnicu sú ukradnú, ktorú zlikvidujú. Oni ju vyrobia inakšie. Oni s iným obsahom. A tú zápisnicu nám môže odozdať, keby sme ju chceli nafotiť? Vy máte právny záujem ako verejnosť, mohli by ste žiadať, to znamená, my ho musia dať, teraz by musí dať. Rovno by zápisnicu. A my ju môžeme... Môžeme vám dať. Ja vlastne mi ho dám na Facebook.
stačí, odfotíš ju. No, neviem, ešte biele papíry sa mi s týmto foťakom zlefoca, neviem. Počúvajte ma, vy sa musíte presadiť. Ja sa presadím. To je priamy, aj to, čo sme boli, aj my sme s tým zastávali, čo nás chodí. Aj na Facebooku takú informáciu. Niekto rozhodol veľmi vysoký pravdepodobne generálny prokurátor, čo už mám rozhodol, aby mal väzby. Fakticky. Ešte som oznámil, požiadal som súdcu, aby držím absolútnu hlasovku od okamihu zajatia, na čo sa smiali. A žiadam o uznanie statusu zajaca, lebo som objektivizoval nepriateľské strany. Dokázali sme, že štát neexistuje. Za ním bolo zhodostanie zákonodárne moci. Bohatstvo, neviem to zapad. Pozri sa. Ešte nevidíte. Už, dobre. Nebude sa to leskne. Mne sa to leskne. Zapadte, nepoď. Martuška, tu máš tento papier. Ale už nemôžem. Zadným chodom, keď sme tam všetko.